Video všímavosti, život je plný nepredvídaných zmien, výziev a chaotickej doby, je ľahké sa nechať strhnúť zdanlivo nekonečným zoznamom prác, úloh a termínov, ktoré sa, zdá sa, hromadia bez toho, aby ste si to vôbec uvedomovali. To môže spôsobiť, že sa budete cítiť vyčerpaní vo svojom tele, mysli a duchu. Existuje spôsob, ako vylepšiť svoj život aj v tých najchaotickejších alebo najstresujúcejších obdobiach. Štúdie preukázali, že všímavosť je kľúčovou technikou na zlepšenie tela, mysle a ducha bez ohľadu na situáciu, dokonca aj v čase chaosu. V tomto videonávode sa dozviete, čo je všímavosť a kľúčové techniky zvyšovania povedomia. Vďaka tomu sa naučíte, ako vylepšiť celú svoju podstatu v týchto chaotických a náročných časoch. Pokryté témy. 3 dôvody všímavosť vám pomôže rásť ako človek, 3 spôsoby, ako si uvedomiť počas chaotického dňa v práci, 5 dôvodov, prečo by ste si dnes mali všímať, ako všímavosť zlepšuje vašu myseľ, ako si v 3 krokoch všímať ako profesionál, ako relaxovať svoje telo vďaka všímavosti, 3 najdôležitejšie postupy všímavosti na upokojenie tela, mysle a duše, 3 najobľúbenejšie spôsoby, ako upokojiť svoju myseľ pomocou všímavosti, 4 najvyššie mýty o všímavosti, vďaka ktorým dnes prestanete veriť, 5 najlepších spôsobov, ako si počas chaotiky uvedomiť krát.